Predstavme si, koľko úsilia a času stojí jedno poliatie vašej záhrady. Na to, aby vaša záhrada zakvitla sviežou zeleňou, vám poslúži automatický závlahový systém. Priblížme si, ako sa závlahový systém buduje. Pred samotnou realizáciou závlahového systému je potrebné ho starostlivo naplánovať. Závlahový technik vyhotoví plán s rozmiestnením jednotlivých postrekovačov. Každý postrekovač je do plánu zakreslený kružnicou v požadovanom merítku. Kvalita závlahového systému závisí od jeho dôkladného naplánovania. Podľa navrhnutého plánu v záhrade vykopeme výkopy do hĺbky 25 cm. Do výkopov vkladáme potrubie, na ktoré pomocou fitingov namontujeme postrekovače. Na strihanie potrubia používame špeciálne nožnice. Dôležité je, aby sa do potrubia nedostali nečistoty a preto pred montovaním fitingov potrubie dôkladne očistíme. Jednotlivé spoje dôkladne zatiahneme. Do výkopov vkladáme elektrický kábel, ktorým pripájame elektromagnetické ventily k programovacej jednotke. Potrubia navzájom pospájame. Systém členíme na jednotlivé sekcie. Každá sekcia je ovládaná elektromagnetickým ventilom. Elektromagnetické ventily navzájom pospájame a umiestnime do plastovej šachty. Po odskúšaní funkčnosti systému výkopy prihrnieme. Postrekovače osadíme tak, aby ich vrchná časť bola v úrovni povrchu trávnika. Trávnik uvedieme do pôvodného stavu. A nakoniec už len zadáme údaje do programovacej jednotky, aby celý systém pracoval za vás. Polievanie odteraz už bude pre vás oddychom, pri ktorom si môžete prečítať aj noviny.